Tajomná hudba, bzučanie vysokého napätia. To bude ono. Príšerne ma boli hlava. To bude počasím. Podľa čísla domu sme na mieste. Toto je byt toho blázna. Myslíš, že jeho žena doma? Susedia vraveli, že nikde nepracuje. Ideme dnu. Haló, ste doma? Aj ty to cítiš? Čo? Ten zápach. Poďme preč. Musíme to prehľadať. Jeps. Jeps. Bum. Ježmária. Ty si totálny dement. Prepáčte, ale podarilo sa vám tu vytvoriť takú sugestívnu atmosféru, že som sa celkom žil s postavou. Netrebne mám na teba náladu a ty sa tu prestaň váľať, bol to slepý náboj. Nie som kreten, aby som tomto debilovi nabíjal ostré. Vypadni odtiaľ, lebo ťa zaškrtím. Je tu niekto? Len štáb. Tuto nejakú dramatickú hudbu. Ešte ďalej. Hej, poď sem. Nemôžem, mám robotu. Poznám tú tvoju robotu, ty prasa uchylné. Zase si skúšaš spodné prádlo. Neskúšam. Musíš zvážiť aj možnosť, že Boh nestvoril vesmír len na to, aby si mal na čom ukojiť svoj sexuálny pud. Videl si niekedy niečo také? Podľa teba je z Marsu alebo z Norska? Z Norska. Prečo? Norsko sa ľahšie bombarduje. Vypadneme odtiaľto. Nemali by sme najskôr zabrániť panike, ale veď okrem nás dvoch tu nikto nie je. Stúpaj predo mnou. On by ma odjebal. Spláchnutie splachovača na záchode. Kroky. Je tu niekto? Predelová hudba. Stále hudba. Dnes budeme hotoví, raz, dva. Vyšetrenia so 100% istotou stanovili príčinu, prečo všetci, s ktorými ste sa stretli alebo rozprávali, trpia mozgovým tumorom. Podľa všetkých vyšetrení ste prekonali silnú embryonálnu fekalitídu, čo inými slovami znamená, že máte v hlave úplne nasraté a nemyslím to len v prenesenom význame. Občas sa stane, že mikroskopická čiastočka stolice sa spolu so spermiou dostane do vajíčka a hniezdi sa na mieste, kde sa plodu za normálnych okolností vyvíja mozog. U rodičov, ktorí volia konzervatívne strany, to môže byť spôsobené zanedbaním hygieny. Dajte tam ďalší obrázok. V moderných partnerských vzťahov voliacich liberálne strany sa to môže stať, keď krátko pred vyvrcholením náhle prejdú od análneho styku k styku vaginálnemu. Vypnite to. Ale moji rodičia volili socialistov. V tom prípade ide o rodinný defekt. Ale vaša terapia už priniesla ovocie. Len vďaka nej sa začali robiť kroky, aby sa zabránilo koncu sveta. Len vďaka nej sa ľudia dozvedeli o diere v časopriestore. Už ste zabudli? To je ďalšia vec, o ktorej chcem hovoriť.
Vy ste to vypočítali? Nie. Tak odkiaľ to viete? Povedali mi to. Tvárite sa, ako by ste v živote nedostali pred spaním pokyny od šabľozubákov. Zle useknuté. Pre pána Jana, čo som to urobil, ako som mohol prehliadnúť, že vás komplex menej cennosti, ktorý vám až doteraz bránil prejaviť sa, je dômyselný obranný mechanizmus prírody. Do smrti si budem vyčítať, že som sa hral na Boha a chcel som vás z neho vyliečiť, atomová bomba DDT, niekedy sa pýtam, kam sa človek zastaví. Utekajte na ministerstvo komplotov a pučov a zachránte, čo sa ešte zachrániť dá. Prelínačka. Tak, aby som to zhrnul, pri Rímavskej sobote žiadna červia diera nie je. Postava na kresbách toho chudáka bola jeho žena. Je mi ľúto, že som vás pomýlil, ale trpím rodinou embryonálnou fekalitídou, takže za to vlastne nemôžem. Sorry. Škoda, že si nám to nepovedali skôr. Mohli ste nám ušetriť kopec nepríjemností. Napríklad bombardovanie Nórska. Ale tie bomby vám dáme k náhrade, to si ne... Jeba. To je halus. Kurva, tak predsa stihli odpovedať na náš útok. Tichá tajomná hudba. Nemalo by to po atomovom výbuchu vyzerať trochu inak? To je fakt? Mali by sme byť mŕtvi. No tá? To je zvláštne. Úplne ma prestala bolieť hlava. Vzadu spev Haleluja. Dynamický jingle pred správami. Vítam vás pri večerných správach. Ako sa ukázalo, vojnový konflikt, ktorý hrozil prerast do 3. svetovej vojny, sa zmenil na Medzinárodný deň liečby onkologických chorôb. Vzorec na štiepenie uránu, ktorý od nás ukradol norský špion Gulbrandsen, bol geniálnym vedcom a pacifistom tajne modifikovaný na novú, mimoriadne účinnú formu ožarovania. Do dnešného rána nás oficiálne požiadalo bombardovanie ďalších 18 krajín. Väčšina z nich bola bombardovaním nadšená, ale obyvatelia Reykjavíku, na ktorých sme vinou drobnej administratívnej chyby zhodili skutočnú bombu, sa ešte nevyjadrili. No čo s nimi, Severania? Vedec, ktorému za toľko vďačíme, zomrel za záhadných okolností, ktoré vzbudzujú vážne obavy z konšpirácie nadnárodnej kliky militantných šialencov. Minister vnútra však na tlačovej konferencii verejnosť ubezpečil, že na prípade pracujú jeho najlepší ľudia. Bohužiaľ, o znížení úmrtnosti sa ani po objavení lieku na rakovinu nedá hovoriť. Po jeho zverejnení len v samotnom Francúzsku trafil 5 miliónov ľudí od radosti šľak. Správy z domova. Na ministerstve zahraničných vecí dostal poverovacie listiny náš nový veľvyslanec v Nórsku. Novú etapu vzťahu s touto krajinou odštartuje dlhou inauguračnou rečou, na ktorú sme pozvali všetky nórske politické špičky. Dobrý večer. Som režisér filmu, ktorý ste práve videli. Dovoľte, aby som zhrnul hlavné ponaučenie, ktoré z neho plynie. Pred väčšinou z vás sa musí príroda chrániť dômyselným systémom komplexov, aby ste naplno neprejavili svoju prirodzenú hlúposť a zovedilosť. Dnešný príbeh by sme preto mohli nazvať aj chválou komplexov. Zlé jazyk tvrdia, že aj ja mám komplexy zo svojej výšky a že postava trpaslíka je mojou autoprojekciou, pomocou ktorej sa snažím vyrovnať so svojím neúspechom kreslených žien. Nechajme ich v tom. Práve pre nich má náš príbeh aj ďalšie ponaučenie. Následky hlúposti niektorých z vás sa dajú zmierniť len s hodením atomovej bomby. Dobrú noc. Že Milo. Fašista.